Vítajte pri dnešnom zamyslení nad témou, ktorá sa týka prakticky každého. Umelá inteligencia. Možno to evokuje obrazy zložitej technológie, ale my sa dnes ponoríme do toho, prečo je pochopenie základov AI dôležité, no pre všetkých, nielen pre technológov. Presne. Pred sebou máme zaujímavé podklady z materiálu Umelá inteligencia pre každého. Prečo a ako začať. A našim cieľom je spoločne vydestilovať tú esenciu toho, čo AI znamená v praxi, prečo by jej mal venovať pozornosť naozaj každý a ako sa pustiť do jej spoznávania bez toho, aby sme museli otvárať učebnice programovania. Je to presne tak. Umelá inteligencia už dávno prekročila hranice vedeckých laboratórií či dokonca sci-fi príbehov. To teda áno. Stala sa neoddeliteľnou súčasťou našich životov, ovplyvňuje našu prácu, spôsob, akým komunikujeme, ako trávime voľný čas a mať aspoň základné povedomie o tom, ako funguje, sa stáva, no povedala by som, nevyhnutnosťou pre lepšiu orientáciu v tomto súčasnom, rýchlo sa meniacom svete. Čiže nejde o to stať sa expertom. Vôbec nie. Skôr o získanie takej informačnej gramotnosti v tejto oblasti. Dobre, poďme si to teda rozmeniť na drobné. Čo si vlastne máme predstaviť pod pojmom umelá inteligencia, ak to chceme vysvetliť čo najjednoduchšie? No, v podstate veľmi zjednodušene ide o schopnosť strojov alebo softvéru napodobňovať určité aspekty ľudskej inteligencie. Aha, takže napodobňovať. Áno, hovoríme o schopnosti učiť sa, riešiť problémy, robiť rozhodnutia, či dokonca vieš rozumieť ľudskej reči a reagovať na ňu. Rozumiem. A s týmito schopnosťami sa stretávame na každom kroku, často si to ani akože neuvedomujúc. To je pravda. To je pravda. Naše podklady spomínajú niekoľko príkladov, ktoré to dobre ilustrujú. Napríklad hlasoví asistenti v telefónoch či inteligentných reproduktoroch. To je jasný príklad. Siri, Alexa. Presne. Ale rovnako aj systémy, ktoré nám odporúčajú filmy na streamovacích službách alebo videá na YouTube. Tam je fascinujúce sledovať, ako sa ten systém aktívne učí z našich preferencií a neustále nám prispôsobuje obsah. To sú výborné príklady z každodenného života. A netreba zabúdať asi ani na kvalitu vyhľadávania na internete však? Určite. Tá rýchlosť a relevancia výsledkov, ktoré nám Google či iné vyhľadávače poskytujú, to je tiež výsledok pokročilých AI technik. Jednoznačne. A mnohí z nás už určite viedli konverzáciu s chatbotom pri riešení nejakého problému so službou alebo produktom. To je ďalší bežný príklad. Áno, tie chatboty sú niekedy, zaujímavé. A popri týchto, povedzme, bežných aplikáciách existujú aj komplexnejšie systémy. Ich vplyv je možno menej viditeľný na prvý pohľad, ale o to zásadnejší. Ako napríklad? Napríklad vývoj autonómnych vozidiel, ktoré sa učia navigovať v reálnej premávke, alebo systémy na analýzu medicínskych snímok, ktoré dokážu pomôcť lekárom pri diagnostike. To už znie naozaj sofistikovane. Áno, a všetky tieto technológie od tých jednoduchých odporúčaní až po sofistikované autonómne systémy sa snažia určitým spôsobom replikovať tie kognitívne schopnosti. Učenie sa, rozpoznávanie vzorov, rozhodovanie. Takže imitácia ľudských schopností strojmi. V podstate áno. Možno by ešte stálo za zmienku to rozlíšenie. Vieš, že súčasná AI je zväčša tzv. Úzka AI. Je špecializovaná na konkrétne úlohy. Nie ako v tých filmoch, kde AI vie všetko. Presne tak. To je skôr tá predstava všeobecnej AI, ktorá by mala ľudskú inteligenciu v celej jej šírke. Tam ešte zďaleka nie sme. Rozumiem. Takže AI je skutočne všade prítomná, aj keď často úzko zameraná. Ale vráťme sa k tej kľúčovej otázke. Prečo by to malo zaujímať niekoho, kto napríklad nepracuje v IT sektore? Povedme niekoho v marketingu, školstve, alebo kto vedie malý podnik. Podklady, ktoré analyzujeme, ponúkajú niekoľko presvedčivých odpovedí a dajú sa asi zhrnúť pod myšlienkou adaptácie a informovanosti. Určite. Prvý silný argument je, že AI transformuje prakticky každé odvetvie. Presne tak. A to je dôležité si uvedomiť. Už to nie je len doména nejakých technologických gigantov. AI nástroje a procesy prenikajú do zdravotníctva, financií, výroby, logistiky aj do kreatívnych profesí. Naozaj všade. V podstate neexistuje oblasť, ktorej by sa táto transformácia netýkala alebo čo skoro týkať nebude. Či už ide o nástroje, ktoré používame, spôsob, akým komunikujeme so zákazníkmi, alebo dokonca samotnú povahu našej práce. Takže tomu treba rozumieť, aby sme držali krok.
Áno, pochopenie tých základov nám umožňuje nielen držať krok s dobou, ale aj aktívne hľadať spôsoby, ako tieto zmeny využiť vo svoj prospech, namiesto toho, aby sme boli viac zaskočení. Čo nás privádza k ďalšiemu zaujímavému bodu, z tých materiálov k lepšiemu rozhodovaniu a využívaniu nástrojov. AI systémy sa čoraz častejšie používajú ako podpora pri rozhodovaní. Presne. Od analýzy trhových trendov až po optimalizáciu nejakých procesov. A tu sa to začína byť naozaj dôležité pre každého manažera či špecialistu, nie? Áno, pretože pochopenie toho, ako tieto nástroje fungujú, aj keď len základné, nám umožňuje ich oveľa efektívnejšie využívať. Ak vieme, na akých dátach bol ten systém trénovaný, alebo aké sú jeho princípy fungovania, dokážeme lepšie posúdiť kvalitu jeho výstupov. Čiže nebrať tie výsledky ako dogmu. Presne. Umožňuje nám to klásť správne otázky, napríklad, aké sú limity tohto konkrétneho nástroja, kedy sa naň môžem spoľahnúť a kedy je naopak potrebný ten ľudský úsudok a kritické zhodnotenie. Čiže nejde o slepú dôveru, ale o informované využívanie. Presne tak. Schopnosť kriticky zhodnotiť tie výstupy AI a rozumieť jej možnostiam aj obmedzeniam, to je asi kľúčové. Určite. To nie je len o technológii samej o sebe, ale o našej schopnosti s ňou smysluplne interagovať a integrovať ju do našej práce či života. Znalosť základov nám dáva väčšiu istotu a kontrolu. A s tým úzko súvisí aj ďalší aspekt, ktorý zdôrazujú tie podklady, relevantnosť a konkurencieschopnosť na trhu práce. Aha, takže to má vplyv aj na kariéru. Jednoznačne. V dnešnom svete sú profesionáli, ktorí preukazujú aspoň základné porozumenie AI a jej potenciálu, vnímaní ako cennejší. A zdôrazňujem, nejde nevyhnutne o schopnosť programovať, Ale skôr o to strategické myslenie. presne, ako môže AI pomôcť v našom tíme, oddelení či firme, ako môžeme vďaka nej inovovať alebo zefektívniť prácu. Byť schopní o tom premýšľať a diskutovať. Takže je to viac o schopnosti identifikovať príležitosti a rozumieť tomu, ako tieto technológie aplikovať vo vlastnom kontexte. Nie o tom byť technik. Presne. Byť schopný viesť informovanú diskusiu o AI s kolegami alebo partnermi. To je dnes čoraz dôležitejšie. A ďalším, nemenej dôležitým bodom je otázka našich dát a súkromia. Áno, to je veľká téma. AI systémy často pracujú s obrovským množstvom dát. Vrátane tých našich, osobných, porozumenie tomu, ako tieto dáta zbierajú, spracovávajú a využívajú, nám dáva väčšiu kontrolu a možnosť robiť informované rozhodnutia o tom, čo zdieľame a za akých podmienok. Čiže vedieť, čo sa s tými našimi dátami deje. Áno. Pomáha nám to uvedomiť si potenciálne rizika spojené napríklad s profilovaním alebo sledovaním a lepšie chrániť svoje súkromie v tom digitálnom priestore. A napokon tie materiály poukazujú aj na tú pozitívnu stránku odomýkanie nových príležitostí. Presne. Hoci sa často hovorí o tom, ako AI môže ohroziť niektoré pracovné miesta, zároveň vytvára úplne nové roly a možnosti. Áno, spomínajú sa tam príklady ako využitie AI v marketingu na tvorbu personalizovaného obsahu alebo v HR na zefektívnenie náboru, či vo vzdelávaní na prispôsobenie učebných materiálov individuálnym potrebám študentov. Takže vznikajú aj nové typy práce. Určite. Znalosť AI aj na tej základnej úrovni tak môže otvoriť dvere k novým kariérnym dráhám, inovatívnym podnikateľským nápadom alebo jednoducho kreatívnejším a efektívnejším spôsobom práce. Byť proaktívny, nielen reaktívny. Presne. Umožňuje nám to byť nielen reaktívny voči zmenám, ale aj proaktívne hľadať a vytvárať nové hodnoty. Dobre, tie argumenty, prečo sa učiť o AI, sú teda celkom presvedčivé, ale ak sa niekto rozhodne, že chce získať toto základné porozumenie, no nemá ambíciu stať sa programátorom. Na čo konkrétne by sa mal sústrediť? To je dobrá otázka. Našťastie aj na toto ponúkajú naše podklady odpoveď a odporúčajú niekoľko kľúčových, povedzme, netechnických oblastí. Ako prvé sa spomína potreba pochopiť, čo AI reálne dokáže a čo naopak nedokáže. Toto je absolútne fundamentálne. Mať realistické očakávania. Vedieť, že AI nie je všeliekom a má svoje jasné limity. Kde je dobrá a kde nie. Limitov je kľúčové pre jej zmysluplné nasadenie a bráni tomu nekritickému spoliehaniu sa na jej výsledky. Ďalej sa odporúča osvojiť si základné pojmy a koncepty. Nemusíme sa stať expertmi, ale mali by sme rozumieť termínom ako strojové učenie, automatizácia, algoritmy, dáta. Áno. Čo presne znamená, keď povieme, že systém sa učí? Áno, napríklad to strojové učenie, machine learning, čo je jedna z najdôležitejších oblastí AI, by sme mohli veľmi zjednodušene opísať ako proces. Skúsme to.
pri ktorom počítačový systém analyzuje obrovské množstvo dát, hľadá v nich vzory a na základe nich sa učí vykonávať určitú úlohu, napríklad rozpoznávať obrázky alebo prekladať text. A to bez toho, aby bol na každý jeden krok explicitne naprogramovaný človekom. Čiže učí sa zo skúseností, z tých dát. Presne. Podobne ako my, len na oveľa väčšej škále dát. A mať aspoň túto základnú predstavu pomáha demystifikovať, ako AI funguje. To dáva zmysel. Tretí bod je zamerať sa na aplikácie v reálnom svete. Ideálne vo vlastnom odbore alebo oblasti záujmu. Áno. Zistiť, ako konkrétne sa AI už používa alebo by sa mohla používať vo financiách, zdravotníctve, umení, športe. To robí to učenie oveľa pútavejším a praktickejším. Presne tak. Vidieť konkrétne príklady a prípadové štúdie pomáha prepojiť tie abstraktné koncepty s reálnym svetom a lepšie pochopiť ich význam a potenciál. Štvrtá oblasť, ktorú tie materiály zdôrazňujú, sa týka zodpovedného používania a uvedomenia si možných rizik. Veľmi dôležitá oblasť. Hovorí sa tu napríklad o potenciálnom vplyve na trh práce, o otázkach dohľadu, či o potrebe zabezpečiť, aby boli systémy spoľahlivé a ich fungovanie transparentné. Toto sú dôležité spoločenské a praktické otázky, nad ktorými by sa mal zamyslieť každý. Určite. Porozumenie týmto širším súvislostiam a potenciálnym nástrahám je nevyhnutné, ak chceme AI technológie využívať nielen efektívne, ale aj zodpovedne a premyslene. Čiže nie len technika, ale aj spoločnosť. Presne. Nie ide len o technické aspekty, ale aj o to, aký vplyv majú tieto technológie na jednotlivcov a spoločnosť. A diskusia o správnom nastavení pravidiel a dohľadu je veľmi, veľmi dôležitá. A posledný veľmi praktický bod odporúča jednoducho začať používať dostupné AI nástroje. Áno, vyskúšať si to. Vyskúšať si konverzačné modely ako ChatGPT alebo Google Bard, pohrať sa s generátormi obrázkov ako Midjourney alebo použiť nástroje na sumarizáciu textu či pomoc pri písaní. Súhlasím. Praktická skúsenosť je často najlepší učiteľ. Experimentovanie a priame vyskúšanie si týchto nástrojov odbúrava ten strach z neznámeho. Presne. A pomáha intuitívne pochopiť ich silné stránky aj slabiny. Človek si oveľa lepšie uvedomí, na čo sú dobré a kde zatiaľ narážajú na svoje hranice. Fajn, takže máme predstavu, čo sa učiť, ale kde konkrétne môže záujemca začať, ak chce získať tieto základy bez toho technického zamerania? No, možností je našťastie dosť. Podklady našťastie ponúkajú aj na toto konkrétne typy na zdroje, ktoré sú často dostupné a mnohé aj bezplatné. Spomínajú sa napríklad YouTube kanály. Áno, vizuálny obsah je pre mnohých atraktívny. Kanály ako SimplyLearn či ColdFusion často ponúkajú zrozumiteľné vysvetlenia komplexných tém. A samozrejme, TED Talks na tému AI sú vždy skvelým zdrojom inšpirácie a prehľadu. TED Talks sú výborné, áno. Okrem videí sú veľmi populárne online kurzy. A tie materiály špeciálne vyzdvihujú kurz Elements of AI. Áno, ten poznám, počul som na ne veľa chvály. Je vraj navrhnutý presne pre širokú verejnosť, bez potreby predchádzajúcich technických znalostí. Presne. A vysvetľuje základné koncepty veľmi prístupnou formou. Presne tak. A ďalším často odporúčaným kurzom pre netechnické publikum je AI for Everyone od Andrew Ng, priekopníka v oblasti AI. Ten je dostupný na platforme Coursera. Andrew Ng, známe meno? Áno. A ten kurz sa tiež sústredí na to strategické pochopenie AI a jej aplikácií, nie na kódovanie. A čo knihy? Sú nejaké odporúčania aj pre čitateľov? Predsa len niekto má radšej knihu. Áno, aj na to mysleli. Podklady spomínajú napríklad knihu Artificial Intelligence – A Guide for Thinking Humans od Melanie Mitchell. To znie dobre. Tá vraj dokáže vysvetliť aj zložitejšie koncepty AI zrozumiteľne a pútavo, bez zabiehania do prílišnej technickej hĺbky. A niečo možno odľahčenejšie? Áno, pre odľahčenie a zároveň pochopenie limitov AI sa odporúča kniha You Look Like a Thing and I Love You od Jana LaChaine. Zaujímavý názov. Je to vtipné. Tá kniha cez často naozaj humorné a absurdné príklady zlyhaní AI ukazuje, ako tieto systémy myslia a kde robia chyby. Je to vraj zábavný spôsob, ako pochopiť, že AI nie je zázračná. To znie ako skvelý tip. Dôležité teda je, ako aj naše podklady zdôrazňujú, že všetky tieto zdroje sa zameriavajú na budovanie toho konceptuálneho porozumenia, prehľadu o aplikáciách
a uvedomenie si širších súvislostí. Áno, Cieľom nie je stať sa dátovým vedcom cez noc. presne. Ide o získanie akejsi funkčnej gramotnosti v oblasti AI. Aby sme sa cítili istejšie pri diskusiách na túto tému, vedeli efektívne využívať dostupné nástroje a dokázali kriticky zhodnotiť informácie, ktoré sa k nám o AI dostávajú. Získať takú plynulosť v jazyku a konceptoch umelej inteligencie. Presne tak. Takže, ak by sme mali zhrnúť hlavný odkaz z dnešného ponoru do týchto materiálov, čo by to bolo? Asi to, že tá investícia do pochopenia základov AI nie je len pre technológov. Je to investícia do vlastnej budúcnosti. Určite. A schopnosti orientovať sa vo svete, ktorý sa vďaka AI mení doslova pred našimi očami. Súhlasím. Kľúčové je uvedomiť si, že porozumenie nám dáva moc. Moc využívať AI nástroje múdro a efektívne. Moc prispôsobiť sa zmenám na trhu práce aj v spoločnosti. A možno aj moc ovplyvňovať to. Áno, a čo je možno najdôležitejšie, moc aktívne sa podieľať na formovaní budúcnosti z AI, namiesto toho, aby sme boli len jej pasívnymi príjimateľmi alebo dokonca obeťami. Toto porozumenie nám teda umožňuje nielen ťažiť z výhod, ktoré AI prináša, ale lepšie navigovať jej úskalia a prispievať jej zodpovednému smerovaniu. Presne. A práve to vyvoláva zaujímavú otázku na záver, možno na zamyslenie pre každého, kto nás počúva. Ak je porozumenie AI kľúčom k aktívnemu formovaniu budúcnosti, aký jeden malý, konkrétny krok by mohol niekto urobiť ešte dnes alebo tento týždeň, aby začal budovať toto porozumenie vo svojom vlastnom kontexte? Či už v práci, alebo v oblasti svojich záujmov. Áno. Možno je to prečítanie jedného článku z dôveryhodného zdroja, pozretie jedného vysvetľujúceho videa, alebo len 15 minút experimentovania s niektorými z tých voľne dostupných AI nástrojov. Aký by bol ten prvý, malý krok?